idem to pustiť, ľudia, počúvajte to. Počúvaj, tasal som ju jak kokot, vieš, proste. Píšťala jak rýchlovarná konvica. A len z toho píšťania som sem tam započul, že pomalšie, vieš. A ja že to mi asi nemusíš vyprávať. Veď ja som tu dneska aj brem do horlavý do piča. Ja tu dneska aj púšťam ultiny, ty kokot, po celej izbe, vieš. A proste tasal som mu ako kokot. A proste keď už to išlo, takže horčičák vyjebaný. A hneď som bol späť. Som si zahúkal, som späť. No išla proste do piče. No, ti hovorím, kurva, chodím ako cowboy. Ale nevadí mi to. Ty spíči, čo robíš do piče? Čo kurva robíš? Počúvaj, tasal som ju jak kokot, vieš. dobre? Robí to isté. Ty Počúvaj. kokot skurvený. Počúvajte. A ten horčíčak, čo dáme na konci ten horčíčak, ľudia, čo ty myslel, on proste, že keď už skoro bol a nechcel proste, aby sa správil, tak proste rozmýšľal nad tým, ako žral horčicu, jak sme natáčali tú akciu, tú horčicu, viete. Takže nad tým rozmýšľal, aby vydržal proste, čo ti je jebnutý na hlavu.